Dobrý, tak som teda tu. Pozdravujem vás. Tak ale boli sme dohodnutí na 9. No hej, trošku meškám. No tak ale však to bolo pred 5 hodinami. No, viete, stal sa mi zádrhel. No, teda bolo ich trošku viac. No, viete, v noci mi bolo fakt veľmi zle a nevedel som zaspať. Budík mi ráno vôbec nezvonil, tak som vstal niečo pred 9. Ešte aj výťah sa pokazil, o tom ani nehovorím. Musel som 12 poschodí ísť pešo. Potom som šprintoval na autobus a autobus sa mi zavrel rovno pred nosom. No a ďalší bus meškal, takže som si urobil skratku cez les, ale tam sa to pokazilo ešte viac. No a ako som bežal cez ten les, tak viete, no, prišlo na mňa volanie prírody. A potom hádajte čo? No. No, stratil som sa v tom lese. No a po nejakej tej chvíli už som sa vymotal aj z toho lesa. A vyšiel som a už som našiel aj tú zastávku. No a keď som vystúpil, tak som šprintoval ako život najviac, jak sa dalo v podstate. No a keď som konečne našiel vašu budovu, tak som vybehol hore schodmi a rovno do vašho kanclu a tak som tu. Počujte, ja viem, že fakt veľmi dlho meškám, ale zvyčajne som spoľahlivý, pracovitý a mám všetko, čo potrebuje zamestnanec a som vďačný za túto príležitosť, takže bol by som fakt veľmi rád, keby ste mi to ešte vedeli odpustiť, alebo dalo by sa to nejak urovnať. Hej, ste prijatí na takého, ako ste vy sme čakali. Vážne? No to je super. A myslíte to úplne vážne? Áno. Ďakujem vám. Majte sa. Majte sa. Dovidenia.